dnes budem vo Vrútkach. A včera sme dostali taký úpenlivý mail a prosbu. Vilo, prosím ťa, pomôžte v siedmom nebi Linde, mladej žene, ktorá sa má zajtra, to znamená dnes, 2. decembra, ocitnúť so svojimi dvoma malými synmi na ulici, pretože nemajú na zaplatenie podnájmu a ona je na invalidnom dôchodku. No tak ideme za ňou. Dobrý deň. Dobrý deň, frajer. Linda, hej? Lindy, zdravím ťa, ahoj. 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 Čau, Vile rozmoril. Ahoj, Vile, čau. Tomáško a Marko. Se vás, ježišmária, to pekná zostáva toto. Chalani, môžem vás ja na chvíľu navštíviť? Ano. OK. Ty si sa ocitla pred Vianocami v takom ako existenčnom ohrození. Áno. Môj druh ma dlhé roky týral a ja už som to nezvládala psychicky. Tak som podala trestné oznámenie a jeho vykázali z bytu, lenže ja tento byt sme poznajme a nemám z čoho zaplatiť. Takže ak sa nezaplatí byt, tak skončíme s deťmi pred sviatkami na ulici. Ako dlho bývate tu, v tomto byte? Možno 2 týždne. My sme bývali s druhom u jeho starej matky v rodinnom dome na Podhaji. Aha, myslela si si, že keď sa osamostatnite od rodiny, že sa že proste... Že to bude lepšie. Že to bude lepšie. Dopadlo to tak, že to lepšie nie je? Nie, lebo on každý večer pijaval a keď si vypil, tak mi strašne nadával a uražal ma. Ráno si nič nepamätal. Ten oco po nej kričal. Pravidelne? No stále. Aha. A jedna stále vyhadzoval. Jak vyhadzoval? Z domu. Mhm. Museli sme spať k maminým kamarátkam. A to fakt? Uh-huh. Takže museli ste odtiaľ odchádzať s mamou? Áno, keď... vždy sme sa museli vrátiť. Tu by sa vám bývalo dobre v tomto byte? Áno. Lepšie, ako ste bývali predtým? Áno. Hej? No, lebo máme viacej pokoja. Pred 3 rokmi som bola operovaná na slepé črevo. No a po operácii slepého čreva mi začali veľké zdravotné problémy. Čo sa stalo? Padli mi orgány. Mala som padnutý žalúdok až do malej panvy. Hrubé črevo som mala padnuté pod tenkým. Pečenku som mala až v malej panve. Že ti vlastne taký rozvrat tých vnútorných orgánov? Že ti padli vnútorné orgány? Áno. No a nevedela som nájsť žiadného doktora, ktorý by mi vedel pomôcť, lebo všetci chirurgovia povedali, že sa s týmto stretli naposledy pred 100 rokmi, že mal človek padnuté orgány a že... nevedia, ako to liečiť a čo so mnou bude ďalej. Tak som obvolávala okolité nemocnice, Bratislavu, Bystricu, všetko na okolí, Ružomberok. No a nakoniec pán docent Marko z Banskej Bystrice povedal, že mi ich pomôže, tak mi vybral 3/4 žalúdka, aby mi tie orgány vlastne podvihli, aby som to nemala všetko v malej panve. Rozumiem, to znamená, že bola potrebná v podstate reoperácia na to, aby sa tie orgány dali na pôvodné miesto. Áno, tak po operácii som sa cítila lepšie, silnejšia, to vydúvanie brucha prestalo. No len potom som začala, keď druh po mne kričal a bola som vystresovaná a vyčerpaná, tak som po jedle zvracávala, bolo mi veľmi zle, neudržala som potravu. Tak veľakrát ma zhospitalizovali, lebo som odpadla z vyčerpania. Otázka, odpoveď, čo bolo včera, nie je dnes v príbehu, čo neskončil. No partner stále tvrdil, že mi nič není, že ja si vymýšľam, že len som lenivá, že sa mi nechce ísť do roboty, že nemám bolesti. A keď prišiel z roboty a videl ma v posteli, tak mi začal nadávať, uražať ma. Večer, keď si vypil, to bolo ešte horšie. No tak vlastne on
nedokázal prijať môj zdravotný stav, že som chorá. Mama veľká bojovnička. Áno. Hej. Čo je najviac super na vašej mame? Že to zvláda. Mamina mala aj nejaké také ťažšie operácie, nie? Áno. Prišli sme zo školy a išli sme za maminou do nemocnice robiť úlohy. Nerobieval si doma s Petrom úlohy? Nie, lebo s ním sa to nedal. Prečo sa to s ním nedalo? Lebo keby som... Ja keď neviem nejaký príklad, tak hneď, že... Na cez japač. Áno. Počúva, keby sa akože Peter tu chcel vrátiť, tak to by ste vy chceli? Nie. Nie. Povedz mi niečo o svojich synoch. Oni mi robia obrovskú radosť. Aj keď som bola chorá, už som nevedela, čo so sebou, že... Čo so mňou bude, som rozmýšľala, tak som vždy bojovala pre nich, lebo oni sú pre mňa všetko. No a ty si sama zostala s chalami v tomto byte a tvoj problém je, že... Ty nemáš na zaplatenie. Áno. Nemám možnosť inú ako ísť do azylového centra. Ty máš aký mesačný príjem? 170 eur polovičný invalidný dôchodok a 90 eur výživné na staršieho syna. No a berieš prídavky, nie? Áno, ešte prídavky na deti. To znamená, že ty, no povedzme, cez 300 eur mesačne máš, hej? Tak, koľko platíš za tento byt? 350 eur. Dobre, prosím ťa, jednu vec chcem urobiť. A tu je tých 350 eur prvých, dobre? Ďakujem. Ako také prvé záchranné laso, aby ste sa nemuseli stiahovať pred Vianocami. Dobre? Ďakujem. Počúvajte, chalania. Vy ste robili nejaké športy alebo niečo? Na judo. To nemyslíš vážne. Ty si chodil na judo alebo obidvaja ste chodili? Obidvaja. Fakt? Aj ty si chodil na judo? A prečo ste prestali s tým judom? Lebo sme na to nemali peniaze. Aha. Máte vy nejaký vzor medzi... Tak teraz ani neviem, nože slovenskými, čo ja viem, nejakými... Áno. Máte? Si ma zaskočil teraz. Attilu. Attilu Vega, myslíš? To je vlastne zápasník, alebo proste to sú tie bojové umenia, to je ten bojovník v MMA. V MMA, presne. Chceli by ste byť raz taký frajeri, ako je on? Áno. No. Možno jedného dňa. Možno jedného dňa. O dva dní sa stretnete s jedným veľkým slovenským šampiónom. Za Attilom. Všetkých troch vás Attila pozdravuje a pozýva vás na stretnutie s ním o dva dní. Súhlasili by ste? Stráviť jeden, aleže peckový deň s tým vašim vzorom? Áno.